Ahojte, ďakujem, že pozeráte jogovanie s Boženkou. V dnešnom videu by sme sa venovali precvičovaniu predporodného dýchania alebo porodného dýchania a precvičovaniu pánového dna, či už to je uvoľňovanie alebo pre niektoré z vás možno posilovanie. Na úvod by som rada vysvetlila dýchanie. V joge sa väčšinou stretávame s tým, že dýchame nádych a výdych nosom. Tu sa budeme snažiť dýchať nádych nosom a výdych ústami. S tým, že pri výdychu si môžeme častokrát pomôcť napríklad vydávaním nejakého zvuku ako A, O, podľa toho, alebo H, podľa toho, ako vám to príde, čo je vám príjemné. Na začiatok by sme skúsili precvičiť nádych a výdych, nádych na 3 doby, výdych na 6 dôb. A potom postupne vlastne s nácvikom sa tento nádych bude predĺžovať na 4 doby a výdych na 8. A môžeme vyskúšať len tak na úvod, aby sme vedeli, ako dýchať. Nádych 3 doby, výdych pusou 6 dôb. Môžeme si v hlave počítať nádych 2, 3, výdych 5, 4, 3, 2, 1. Nádych 2, 3, výdych 5, 4, 3, 2, 1. A opäť nádych 2, 3, výdych 5, 4, 3, 2, 1. Výborne. Môžeme skúsiť prejsť na predĺženie, že pôjdeme opäť nádych na 4 doby a výdych na 8 dob. Opäť nádych 2, 3, 4, výdych 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nádych 2, 3, 4. Výdych pusou 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A posledný krát nádych 2, 3, 4 a výdych 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Výborne. Ak zvládate toto dýchanie, môžete potom skúsiť naozaj ten nádych, výdych ešte viacej prehlbovať. Vydychovanie pusou sa vám zíde vlastne pri predýchávaní kontrakcií. Dôležité je uvedomiť si pri výdychu pusou, že dochádza k uvoľneniu sánky a nacvičiť si to. Toto predýchávanie môžeme robiť vo viacerých pozíciách, či sú to rôzne pozície v leže s vyloženými nohami alebo v sede. My sa však chceme dnes venovať precvičovaniu pánového dna. Preto by som ukázala 3 také základné pozície, kedy sa dá výborne pracovať s pánovým dnom. O jednej, čo je pozícia drepu, sme si hovorili v predchádzajúcom videu. Len ukážem, znázorním. Nohy sú doširoka, palce, prsty smerujú od tela. Môžeme sa buď držať nejakého predmetu, alebo mať ruky pred sebou, prípadne spojené. V prípade, že vás nepustia nohy, máte poskracované, môžete si päty podložiť nejakým ručníkom alebo zloženou dekou, prípadne bločkami. V tejto pozícii pánové dno uvoľnené a môžeme ho veľmi jednoducho a efektívne zapájať. Skúsime teda taký základný cvik a to je vťahovanie pánového dna dovnútra a jeho uvoľňovanie.
Skúsime použiť dýchanie, ktoré sme si predtým nacvičovali. Teda nádych bude nosom, výdych bude pusou. S nádychom pôjdeme, stiahneme vlastne priestor medzi konečníkom a močovou rúhrou. Skúsime to celé ako keby dovnútra vtiahnuť. Dá sa to prirovnať k tomu, ako keď sa vám chce ísť na veľkú aj na malú súčasne. Takže môžeme vyskúšať s nádychom. A s výdychom len povolíme pomaly postupne. Skúsime sa naozaj sústrediť na tú oblasť pánového dna a dýchame nádych. Výdych. Nádych. Vtiahneme. Výdych. Povolíme. Nádych vtiahneme. Zapojíme. Výdych postupne uvoľníme. Opäť nádych vtiahneme a výdych povolíme. Na začiatok skúsime precvičovať minimálne 10 nádychov aj výdychov, potom postupne tesne pred porodom môžete tento počet opakovaní zväčšovať. Táto pozícia sa doporučuje v prípade, že máte dieťatko obrátené hlavičkou dolu, že netrpíte hemeroidami, krčovými žilami alebo nejakými inými vážnymi ochoreniami v oblasti panvy. Teda v prípade, že žena rodička, že je zdravá. V prípade, že by ste boli aj unavené alebo máte niektorý z týchto problémov, tak môžeme precvičovať toto isté v polohe tzv. Tigra alebo koleno-prsná pozícia, popísaný názov, kedy vlastne jednu časť oprieme, kolena, bedrové kĺby sú v jednej línii, my sa oprieme o lakte a opäť môžeme skúšať vzťahovanie pánového dna s nádychom a uvoľňovanie s výdychom. Takže precvičíme si nádych opäť nosom, tiahnem, výdych ústami, povolím. Nádych vtiahnem, výdych ústami povolím, nádych vtiahnem, výdych ústami povolím, nádych vtiahnem, výdych ústami povolím. Toto zapájanie a uvoľňovanie je možné robiť takisto na viacero dob. Druhé precvičovanie skúsime takým štýlom, že s nádychom vtiahneme, výdych zostávame stále zapojené, s nádychom stále zapojené a s ďalším výdychom povolíme. Takže vyskúšame si precvičiť. Opäť koleno, prsná pozícia, nádych vtiahnem, výdych pusou, nádych a s ďalším výdychom povolím pánové dno. Výborne. A ešte jedenkrát nádych vtiahnem, výdych povolím. Výdych. Nádych stále vtiahnuté držím a s ďalším výdychom až povolím. Výborne. V prípade, že máte pocit, že nedochádza k žiadnej práci v oblasti pánového dna, je pravdepodobné, že ho máte dosť oslabené, preto je dobré potom vlastne cvičiť častejšie tieto cviky, hlavne teda pred porodom. Povolovanie a vťahovanie pánového dna môžete cvičiť v podstate na hociakej pozícii a na hociakom mieste. Napríklad pri sedení v MHDčke môžeme vťahovať a uvoľňovať
trénovať v takom rýchlejšom tempe, doporučuje sa tak 30 krát a potom si dať pauzu. Môžeme vyskúšať. Ja sedím na pätách, teda s nádychom vtiahnem, s výdychom povolím, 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 s nádychom vtiahnem, s výdychom povolím. Opakujeme 30 krát, potom si dáme pauzu, môžeme zase viackrát denne, prípadne precvičovať aj v stoji, keď niekde stojíte, čakáte na zastávke, alebo pri pokladni treba využiť každú voľnú chvíľu. Výborne. Ďalším cvikom na precvičovanie pánového dna je tzv. Výťah. V podstate opäť môžeme použiť hoci ktorú z týchto pozícií, ktorú sme si predviedli. V tomto cviku ide o to, že budeme postupne s nádychom to dno vťahovať, čiže nevťahneme ho naraz s nádychom a s výdychom nepustíme, ale pôjdeme tak, ako chodí výťah, teda nádych prvé poschodie, stále s jedným nádychom druhé poschodie, tretie, štvrté. V prípade, že by nám to nevychádzalo, môžeme voľne dýchať. Teda voľne dýchame, nádych, výdych a ideme postupne do štvrtého poschodia, vyťahujeme pánové dno. Dôležité je naozaj cítiť sa príjemne, určite nejako dlhodobo nezadržiavať dých, to sa v tehotenstve absolútne vôbec nedoporučuje. Teda dýchame normálne, ideme vyskúšať prvé poschodie, druhé poschodie, tretie poschodie, štvrté poschodie, vytiahnuté na maximum a postupne s výdychom povolujem. Sústredím sa na tú oblasť pánového dna, povolím do absolútneho uvoľnenia. Takisto prejdeme do pozície ľadového medveďa alebo do drepu. A vyskúšame znovu výťah. Teda dýchame prirodzene a ideme skúsiť zapájať, sťahovať oblasť medzi konečníkom a močovou rúrou čo najvyššie. A s výdychom ústami potom povolíme. Nádych opäť vťahujem čo najvyššie. Prvé, druhé, tretie, štvrté poschodie. A s výdychom povolím. Opäť vtiahnem nádych. Prvé, druhé, tretie poschodie. Štvrté. A s výdychom len uvoľním. Druhá varianta cviku je tá, že s nádychom pôjdeme postupne prvé, druhé, tretie, štvrté poschodie a s výdychom pôjdeme opäť, že tretie, druhé, prvé prízemie. Čiže postupne budeme uvoľňovať. Snažíme sa na to sústrediť, čiže nie len naraz uvoľníme a sledujeme, ako sa uvoľňuje to pánové dno, ale skúsime ho postupne púšťať. Tak vyskúšame si ešte raz precvičiť. Nádych. Prvé, druhé, tretie, štvrté, vtiahnem, výdych. Tretie, druhé, prvé, prízemie, uvoľním, opäť nádych. Prvé, druhé, tretie, štvrté, vtiahnem, výdych. Tretie, druhé, prvé, prízemie, povolím. No, výborne. Takže tieto cviky môžete opakovať v podstate ľubovoľne podľa toho, koľko tomu mienite venovať času. Vravela som, že sa dajú precvičovať v ľubovoľnej pozícii, teda tá, ktorá vám vyhovuje, či už je to drep, sed na pätách, kolenoprsná pozícia, alebo teda pozícia ľadového medveďa.
prípadne môžeme si ukázať aj pozíciu v stoji, kedy sú nohy roztiahnuté naširoko, my sa oprieme dlaňami o nadkolená, skúsime uvoľniť ramena, šiju, opäť sústredíme sa na pánové dno a pôjdeme najprv skúsiť dýchať len sústrediť sa na výdych, dlhý výdych. A ten sa snažíme viesť, ako keby môžeme si predstaviť, že prechádza pätami do zeme. Teda ideme nádych nosom a výdych ústami. Nádych nosom, výdych ústami. Nádych nosom, výdych ústami. Nádych nosom. Skúšame sa nadýchnuť dolu do oblasti pánového dna a pri výdychu si predstavujeme, ako keby sa ten dých klzal po chrbtici cez pánové dno, brúško, cez až dolu do zeme. Opäť nádych. Výdych. Nádych. Výdych. A môžeme vyskúšať zapojiť pánové dno. S nádychom vtiahneme, s výdychom povolíme. S nádychom vtiahneme, s výdychom povolíme. S nádychom vtiahneme, s výdychom povolíme. Môžeme opakovať 5 až 10 krát, alebo podľa toho, ako sa cítite, či nie ste unavení. To isté v tejto pozícii môžeme teda precvičiť aj cvičenie toho výťahu, teda zdvíhanie pánového dna. Opäť uvoľníme ramena, šiju, skúsime s výdychom uvoľniť sánku, s nádychom vťahujeme postupne prvé, druhé, tretie, štvrté poschodie, s výdychom uvoľníme. S nádychom vtiahneme prvé, druhé, tretie, štvrté poschodie, s výdychom uvoľníme. S nádychom vtiahneme prvé, druhé, tretie, štvrté a s výdychom pôjdeme postupne povolovať. Tretie, druhé, prvé, prízemie. Opäť nádych. Raz, dva, tri, štyri, vtiahnem, výdych, 3, 2, 1, prízemie. Opäť vyskúšame obidve varianty cviku, 1 až 5 krát, v prípade, že sa necítite unavené, môžete cvičiť viacejkrát. Posledná varianta, ktorú by som chcela dnes predstaviť, je vlastne výdych. Hlasný výdych, teda s vydávaním zvukov, čiže opäť nádychom vtiahneme dno, pánvové môžeme buď naraz, alebo na tie 4 doby, teda výťah, alebo s výdychom potom robíme napríklad o a uvoľňujeme pánové dno. Nádych opäť na 4. 2, 3, 4, vtiahnem, podržím s výdychom. Uvoľním. Opäť môžeme použiť rôzne zvuky. Napríklad môžeme vyskúšať nádych. 1, 2, 3, 4, vtiahnem, výdych. A tak podobne. Výborne. To je, myslím, všetko, čo som vám chcela dnes povedať. Dôležité naozaj nájsť si na to každý deň aspoň chvíľočku času, precvičiť si v prípade, že toľko času nemáte. Naozaj dá sa cvičiť v aute, pri sedení,
aspoň to vťahovanie, uvoľňovanie rýchlejším tempom, ale takisto aj výťah sa dá cvičiť v aute. Takže ja vám ďakujem za to, že pozeráte jogovanie s Boženkou. Ďalšie video bude pravdepodobne neskoršie a už nás tu bude viacej. Takže držte palce a vidíme sa po porode. Ahoj!